Pokoj vám, milí bratia, milé sestry. Chcem sa vám prihovoriť z písma svätého, ako je zapísané u evanjelistu Matúša v 7. kapitole takto. Tak každý dobrý strom rodí dobré ovocie, ale planý strom rodí zlé ovocie. Nemôže dobrý strom donášať zlé ovocie, ani planý strom donášať dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Tak teda po ovoci poznáte ich. Amen. Toľko je slov písma. Milí bratia, milé sestry, milí priatelia, začal školský rok, teraz je už druhý týždeň, kedy žiaci, študenti chodia do školy a môžeme, áno, aj učitelia samozrejme, aj my si spomíname, ako sme sedeli v školských laviciach a u mňa to nie je zase až tak dávno, kedy som bol žiakom a študentom. A spomínam si, ako sme sa učili rozoznávať na prírodovede zvieratá, rastliny. Učili sme sa rozoznávať horniny, minerály, poznávať na zemepise rieky, rozoznávať ich na slepej mape, hory, kopce, pohoria, okresné mesta, dokonca si pamätám a podobne. Toto všetko vieme rozoznať, vieme spoznať vtáka podľa peria, vieme rozoznať stromy podľa ovocia, podľa listov a podobne. Ako však rozoznať, spoznať kresťana? Ako zistiť, či je niekto kresťan, alebo nie? Viete, kedysi boli kresťania prenasledovaní pre svoju vieru. Pravda, aj dnes v rôznych častiach sveta, najmä v Afrike, v Číne, v rôznych častiach Ázie, sú stále kresťania prenasledovaní pre svoju vieru. Ale kedysi na počiatku, v tých prvých storočiach, boli prenasledovaní brutálne, boli predhodení zverám, boli upaľovaní, boli prenasledovaní veľmi divoko. A kresťania sa preto skrývali. Stretávali sa v katakombách, teda na podzemných miestach. A jeden z poznávacích znakov týchto prvých kresťanov bola rybička. Rybka sa v gréčtine povie ichthys. A to bol kryptogram, to znamená, že každé písmeno slova ichthys malo nejaký význam. Každé písmeno bolo začiatkom iného slova. Jezus Christos Teu Hios Soter. V preklade Ježiš Kristus, Boží syn, Spasiteľ. Prví kresťania sa báli prenasledovateľov, a preto, aby sa vedeli rozoznať, na miesta stretávania kreslili na zem rybku. A takto vedeli rozoznať priateľa od nepriateľa a vedeli, či ho môžu alebo nemôžu vpustiť medzi seba. Zajímavé je, že aj dnes symbol rybičky môžeme vidieť najmä na autách. A má to symbolizovať, že auto riadi kresťan. Takto o sebe cez rybičku chcú ľudia povedať, že sú kresťania. Neskôr sa namiesto rybičky začali používať iné symboly. Čo myslíte? Kríže. Dnes na kopcoch, na kostoloch, na cirkevných budovách, na oltári vidíme kríže. Dokonca si ich niektorí ľudia, mladí ľudia, nechávajú vytetovať na telo.
A takto chcú o sebe ľudia povedať, keď nesú na sebe kríž, napríklad na náhrdelníku, že sú kresťania. Koluje dokonca legenda, že aj pozdrav ahoj vznikol ako kresťanský pozdrav. Údajne má byť zložený z 3 slov z latinského a, čo je skratka pre ad, ho, čo je skratka pre honorem, a j, čo je skratka pre Jezu. Ad honorem Jezu. Čiže k úcti Ježišovej. Aj takto sa chceli kresťania nechať spoznať, keď sa zdravili medzi sebou. Ahoj. A čo hovorí Pán Ježiš? Hovorí nám o nejakých symboloch? Hovorí nám o tom, že máme nosiť kríže, že sa máme značkovať rybičkami, lepiť si ich na auta. V čom majú ľudia spoznať, že sme kresťania? Prečítal som celú Bibliu, ale nikde som nečítal ani o rybičkách, ani krížikoch, šperkoch, prsteňoch, tetovaniach, o špeciálnych pozdravoch a podobne. Pán Ježiš hovorí celkom iné. Pán Ježiš hovorí tieto slova. Tak teda po ovoci poznáte ich. Tak každý dobrý strom rodí dobré ovocie, ale planý strom rodí zlé ovocie. Pán Ježiš chce, aby naše kresťanstvo, naša viera, aby boli viditeľné na našich skutkoch, na našom správaní, na našich slovách, na našej poslušnosti, našej snahe, našom ovoci robiť dobre. Ide september, blíži sa čas oberania stromov, jabloni a z času na čas sa stane, že máme strom, ktorý prestane rodiť ovocie. Čo s takým stromom? Jedine, ak ho zrežeme a využijeme aspoň jeho drevo. A tak aj my sme vtedy, bratia a sestry, užitoční kresťania. A vtedy na nás je tá viera viditeľná, keď prinášame dobré ovocie. Pozbudzujem vás, milí moji, aby sme aj v tomto školskom roku, aby v tomto čase, kedy tu na tomto mieste prebývame, aby na nás, kresťanoch, bolo vidieť, že sme iní. Že sme dobrí. Že sa snažíme byť dobrí. A to bude viac ako rybička, viac ako krížik, viac ako nejaké tričko, tetovanie, pozdravy a podobne.